Čaute, volám sa Mikuláš Kučera, mám 23 rokov a som z Nových Zámkov, zo Slovenska. Hrávam na poste pravej spojky a pravého krídla. Predchádzajúcu sezónu som strávil v Nových Zámkoch, predtým v Šali a v dorasteneckej a juniorskej kategórii som hrával v Tatabáni v Maďarsku. Taktiež som člen reprezentácie od U16, U21 a teraz reprezentácie mužov. Tak do Zubží ma priviedlo asi hlavne to, že som chcel skúsiť niečo zahraničné. Cítim sa veľmi dobre, myslím si, že som si s kolektívom sadol, dúfam, že aj oni so mnou a dúfam, že sa nám spolu bude dariť celú sezónu. V Zubži sa mi páči hlavne to, že sú tu priateľskí ľudia, je tu viac menej rodinný kolektív, ktorý sa mi snaží, myslím si, vo všetkom pomáhať. Cítim sa tu veľmi dobre a dúfam, že to takto aj bude pokračovať. Asi taká najväčšia vec, na ktorú som si musel zvyknúť, bola teda čeština a ž, ktoré nám Slovákom až tak dobre nejde, ale snažím sa v tom dosť dokonalovať a myslím si, že za chvíľu už budem viac menej hovoriť česky plynulo. Najviac sa teším asi na súboj s Brnom, keďže tam mám dvoch bývalých spoluhráčov z juniorskej reprezentácie a určite rád si s nimi pomerám sily. Moje osobné ciele pre túto sezónu sú asi hrávať čo najviac a pomáhať čo najviac tímu. A také tímové si myslím, že určite semifinále, ale ja mám taký pocit, že sa posnažíme o to najlepšie, čo sa bude dať a myslím, teda dúfam, že to bude dostačujúce. Asi môj najväčší športový sen je si zahrať vo Final Four Ligy majstrov. Myslím si, že to je asi sen každého hádzanára, ale určite toto, ak by sa mi podarilo, tak by to bolo niečo neskutočné. Tak teším sa najviac asi na fanúšikov, na super atmosféru, ktorú vytvárali aj teraz už cez prípravné zápasy. Dúfam, že bude ešte lepšia a budete náš 7. hráč na ihrisku. Neviem, či niektorí viete, ale taktiež hovorím po maďarsky, takže keď sa nám hodí tlehetek, jež hajrá Zubži.